Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa Hrušky. Dneska to bude opäť z Fortniteu a budeme sa musieť dostať do Unrealu. Neviem, či to bude reálne, som tu s mojím bratom. Klasika. Takže ja to nebudem obkecávať a môžeme ísť na to. Takže ľudia, ideme na to. Ideme sa pokúsiť vyhrať túto prvú hru. A čo som vám nepovedal, sú to reloady. Takže dúfajme, že to vyhráme hneď na prvú hru. A na to. A kebyže náhodou chcete a nejaké challenge môžeme niekedy vymyslieť, ale to ešte nebude. To ešte nie je na 100% dané. Za mnou. Ide ku mňa. Na minus. Pekná. Lebo som chcel. Takže kebyže neviete, reloady fungujú na tom princípe, že sa môžete rebootnúť dovtedy, pokým vám nezomrie teammate, alebo... Aha. Alebo... Som dead. Idem na ňo. Má jedno. Ešte. Jeden, druhý 155. Nestal som. Vidíte ľudia, nie je to jednoduché tak, ako si to myslíte, že sa rebootnete a hneď idete ďalej. Lebo už nemáme malé ranky a je to docela ťažké na takých veľkých rankoch to hrať. Tu ďalší u mňa. To je tým asi s tým RPGčkom. No. Pekne. Ďalší za mnou. Takže ak by ste chceli niečo na podobný princíp alebo normálne, napríklad normálne ranky, no. Môžeme aj niečo také vymysleť. Alebo 59. Na strome. Tu, poď zničiť ten strom. Dobre, nič. Na strome dead. Som dead. Mám jedno RPGčko už iba. No jeden náboj. Takže bude to ešte... Nie. Iba na strome. Bude to ešte ťažké. Dorazil si ho, či? Áno, reloadol sa. Vidíte? Bacha, lení. Zas. Má jedno? Ok, pekne. Doraz. Dobre. Vidím ho. No ale ja som vedal. Teraz máme trošku problémiky. Lebo trafil úplne všetko. Úplne na všetky náboje ma trafil. Není možné. Ide k tej dove. Má biele. 26. Spamuj ho, keď sa veď kúpne spamuj, ja nemám. On je tu, pozor. Nok, mŕtvy. Vidíte, nie je to až také jednoduché, ale máme 7 kg. Dobre rozohrali. Tu je ďalší. 22 ľudí. Ja nemám pumpu. Nie, kam on má jedno. Sam dávaj, on má jedno. Sú dvaja. Čo Taká sa biela má jedno. No to tam má jedno. Taká karatistka? Keď nie sú majú rovnaký skin, tak to má jedno. Aha, tu. Má jedno, obidve sú také isté skiny. Jedné má minus 76 a druhé má do bielých. Ja som skočil tu. Ja som dead. Takže vidíte, nie je to také jednoduché. Ale my to zvládneme. 3 sekundy mám ešte. Poď hrať. Nie, idem tam. Oni nie sú silné. No ja som dead, čo mám veľký dom. Ono má biele. Tu tá pri mne má biele. No spadlo dole som. A ja som išiel za tebou.
Takže Pumpa. Hej, títo sú docela dobrí. Tu bol taký fizz. bacha. Mám jedno. Ona má 90 dobilých. Ale mám jedno. Toto čo ti dala. No, ja som dole. Ona je dole. Viem. Dobre, utekam. Pekne. Doraz. No to ti nepôjde nikto. No jasne, že tu ide. Ona má veľkú pumpu. Nie, ja som ju chcel zobrať, keď ma zabila. Nie, ja som ju nemohol zobrať. No, nepadá na hlavu. Zober tú pumpu. Ona ju nezobrala. Bacha. Hej, tam. Nog jedna. Hej. Bude dvíhať. Ale tá je si dôležitá. Takže, ľudia, nie je to dosť náročné. Tam išiel ďalší typek. Aha. Takže vidíte, Tak ja som musel snajper, ja odkážem. tu ľudia idú každý po každom. Tu keď vy fajtíte jedných, prídu vám zozadu z boku ďalší, takže... No vidíte ľudia, takže za 9. miesto som 4% iba, takže budeme sa tak posúvať a bude to docela náročné. Neviem, či to dneska zvládneme, ale možno vyjde viac videí dneska. No takže ľudia, už sme v druhej hre a teraz prvú hru sme ich nechali, druhú hru im nenecháme nič už na náhodu. A preto sme mali 8. pozíciu, 40 ľudí aj v reloadoch iba, takže nie je to... Preto sme nedostali až tak veľa percent za 8 kg a 22. pozíciu. Lebo... Takže ľudia, znova sú tu. U mňa 64 iba do shieldu, taký černoch. Ja som sa to proste zasekol. No tak poď. Musíš. 3 sekundy, 2, 1, idem head, utekam. Letím preč. Ja nemám matku. Takže ľudia, ako môžete vidieť, už to hrajú o mnoho lepšie tipsy ako tú predošlú hru. Ja nemám matku, proste, neviem čo robí, 124 minút. Tak. Počkaj. O, potom ťa pripojíme do parku. Ja vám skočím. Dobre, toto aj... A ja nemám zbraň. Ja to vystrihnem. Ja nemám zbraň. Toto neuvidíte. Ale ja nemám zbraň. Jak? Ja nechápem. Môj brat, on je taký typ, že on nemá zbraň. On keď sa spálne, on nemá zbraň. To je iba jemu sa môže také stať. Mne sa to v živote nestalo, ale jemu sa to stane každú hru. Ide ti, pri automáte bude. No. Nevedel trafiť, ty kokos. A tie myčky si nemohol. Nemohol som ti nechať, máš tam automat. Takže máme iba zatím 1 kill, ako môžete vidieť, ale je to, vyzerá to biedne s nami. Takže znova sú tu nás ľudia. Tam. Bože, nevidím. Dole. Taký skeleton. Idem. Ale tu bacha. Zabil som toho skeletona. Mne sa tu teraz zabagovalo. Minus 113 pri mne? 98. Ja Dobre. dzigam. Kamo 8 HP mu ostalo, mytické čarče. 21 HP ostalo. Dobre, nevadí, 12 plays, 2 killy. Je to. Nevyzerá to z nami dobre. Minus 1. No. Sypa. Takže dostali sme minus 1, ale to nevadí. Dobre, ľudia, prišiel ku nám pomôcť kamarát, takže, lebo sme slabí, sme boti. A už ho poznáte aj z časti Rocket League. Ale Fortnite s nami ešte asi nehral na video. Takže ľudia, tu, ja túto mapu moc nemusím, nemám rád. Ja nemám zbraň. Mohla mi spraviť českú panu Hankononka pri mne? Dobre, som slepý úplne. Ja som mŕtvý. Nok. Typek má jedno. Ja som teraz zobral zbraň, ale... Typek má jedno, ja sa neviem, ja sa proste nikdy netrafím. To u mňa není žiadna No ale novinka proste ani. čo mám robiť?
To sa nedá hrať. Proste. Čo? Čom si spadol do Paradise? Ja? Lebo mňa pohodilo za Majom. Aha. Nechaj mi tam toto moju pumpu, to sú moje veci. Takže... Kde je moja zelená pumpička? Ja ju mám. No to som povedal. Dobre, už sa asi zapne. Čakaj, som mám toto dopnuté. Ty si nestopoval? No ty si koko. U mňa. Tam, fajťa. Tu na zemi, tu dole. Však tu u mňa. Poďte ku mne, pri mne sú... Minus dostal. Ale pri mne sú dvaja. Ja som inde, jak vy. Ďakujem za pomoc. No, Tak. díky. To není možné. Díky za pomoc, zozadu mi dá typek, fakt díky. Toto není možné. Čo dostávame za rakety? Petardy. No som dead. To som išiel naspäť. Potrebujem pomoc. Trošku tak. Podľa mňa je dobrý. Ja už som ani nezletel a už som mŕtvy. Za vami bude ďalší. Za vami. Pre istotu. Ale za nami ďalší kľúč. A to sú ich steny. Či pána, tak to čo som dostal? To ty nestupuješ tam? Vôbec? Takže ľudia znova nesme na dobrej mape. To sa bude volať, že Sahara. Takže... Na tejto mape sa nám vôbec nedarí. Potom som stál a ja som nevedel, že kedy ide, potom som si myslel, že už nejde, ale som na potemku a išla. A o koľko si pozeral? Takže ľudia, už sme prišli do Paradise Palm. Sú tu trošku pretlaky na nás. Poďte tu. Sú už 4 typci. Sa doserem teraz? U mňa. 87. No? Hello. Všetko sú typci. Úplne sme ich vypli. Najlepší hráči Fortniteu. O, ja som vyhodil pumpu. Ďakujeme. Tu kde chodil ďalší typek. Čo tam? Ale neviem kde je. U mňa. Tak tu len milujem ľudí. Však ja viem. Ja idem na tú budovu. Nie, na Tu v budove sú, tu. Poďte tu. V budove nok. Za nami. Poďte tu na malú. Za nami. Ja som úplne inde, kde vy. Som dead aj. Je Daško pri mne? Od vás? Ja som... Tak toho som zabavený. Fú, Idem. šťastne. To je kokos. Tam je zapublike ľudia, on proste ma... No a však tomu Lyžarovi som dal predtým minút, ale ja som musel staviť headlock na zabudu. Videl, ostal ďalej. Ale nie sú to až takí silní typci. Dá sa to hrať. U mňa. Išiel head. Dušu. Čo tam nie išiel ten podedu? Neviem. Nevadí čo. Máš to zapúdať? Hej. A že... On mŕtvy. A ja. A môj hlavu mi ako dal vysprej. Tu sú v boxe. Kde? Dostali minus, crack. Obidvaja tam sú. Ja nemôžem vyspať. Traja. Už sú tam asi traja. Do FNCS minus 62. Tu je milión. Poď tu. 81 minus. Ja som fakt úplne iný. A ja neviem. Napínam. Takže sme tu opäť. Ale my sa nezdávame. Bacha, stále idú ty. Dám zo zadu. Ďalší? Aj zo spodu idú vám tam dvaja, bacha. Už idem. Quick s takým. Za dvoma, ale má crack. Ten v boxe. Majú zdraví. No tak to nič chlap. Dobre, Budem budem utekať. Ja ti serem ten hádam. Teraz mi to ide dobre, teraz som fajne pojechal. Takže... Pekne Filip. Vidíte ľudia ako... Ten čo ti tam ide minus 90. Pekná. Utekam. Dobre ľudia. Končili sme 9. 12 kg, ale...
znova iba na 16%, tak tu by som chcel ukončiť to video, takže... Dobre, takže ľudia, majte sa, ďakujem kamarátovi a bratovi za spoluprácu, ale aj tak to nevyšlo.